Príjemný dobrý deň vám prajem, vážení prítomní, milé dámy, vážení páni, ctení hostia. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala v Krajskej knižnici Ľudovíta Štúra na otvorení unikátnej výstavy Biblia na cestách. Dovolte mi, aby som srdečne medzi nami privítala vzácnych hostí, pána dekana Vojtecha Nepšinského, Rímskokatolického farského a ordinárskeho úradu vo Zvolene. Evanjelického kňaza pána Mareka Gulku. A z cirkvi adventistov 7. dňa. Takže prepáčte mi túto milú informáciu. Vítam aj pána Milana Šurmana z občianskeho združenia Biblia na cestách, lektora výstavy. A samozrejme vítam aj všetkých vás, ktorí ste prijali pozvanie na otvorenie tejto zaujímavej výstavy. Je pre nás potešením otvárať takúto unikátnu výstavu. Unikátnu z toho dôvodu, že sa dostáva sem kniha kníh v viac ako v 200 exemplároch, v rôznych jazykoch, v rôznych prevedeniach a unikátna aj z toho hľadiska, že vďaka veľkému záujmu verejnosti o túto výstavu sa ku nám dozvolená dostáva až po 2 rokoch. Biblia to nie je len kniha, je to cenný kultúrno-historický dokument ľudstva. Je to kultúra, Božie slovo, literárny žáner, je to história. Sme radi, že môžeme všetky tieto aspekty sprostredkovať našim návštevníkom. Ďakujeme organizátorom výstavy, občianskému združeniu Biblia na cestách za ich úsilie pri získavaní Biblii a samozrejme aj za to, že ju dostali medzi širokú verejnosť. Ja pevne verím, že táto výstava obohatí kultúrny a duchovný život našej knižnice, ale aj mesta Zvolen a blízkeho okolia. No a teraz mi dovolte, aby som odovzdala slovo pánovi dekanovi Nepšinskému, aby nám on povedal, čo pre ňo znamená Biblia. Ďakujem pekne. Tak na prvom mieste by som vyjadril radosť toho, že sa podarila tá krásna vec, že sprístupujete tento prameň poznania pre deň nášho mesta, pretože nie vzácnejšie veci, ako je vlastne písmo sveté, ktoré formuje kultúry národov. My vieme, že kresťania, pokiaľ nevedeli ľudia v minulosti čítať a písať, tak jednotlivé biblické výjavy kreslili na steny kostolov. Nazývame to Biblia pauperum, Biblia chudobných. Najbližšie máme tu nedalekej zónej kristologický cyklus, ktorý vyjadruje práve tieto veci. Biblia, či už starozákonné spisy, alebo aj novozákonné, formuje kultúru národa. Biblia vlastne nám umožňuje, aby sme poznali to, ako Boh hľadá človeka, ako sa človek môže dostať bližšie k Bohu. Pre osobný život je veľmi potrebná Biblia, preto lebo poznávame, ako Boh môže osloviť človeka, ako sa my môžeme priblížiť k Bohu. A preto vždy v cirkvách sa zdôrazňovalo, že Biblia patrí do rúk ľudu, nielen vzdelancov. Preto treba oceniť aj to, že sú preklady do našich národných jazykov a že dneska v každej rodine majú ľudia možnosť zobrať do rúk práve túto vzácnu a cennú knihu. A nachádzať je jednak prameň poznania a jednak prameň, ktorý oživuje a formuje, buduje ľudu vieru. Takouto cestou sa snažíme kráčať aj my, ktorí sme prišli sem, pretože vieme, čo pre nás tento
konzistentným rámením. A poznať, ako sa priblížiť k Bohu, to je to, ak niekto hľadá duchovno, tak má siahnuť práve po tejto knihe, aby Boh formoval svoj život podľa nej. Ja to je také vyjadrenie mojho vnútra. Teším sa, že ste prišli a že je záujem práve o tomto druhý. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán dekán, za krásne slova. Myslím, že ste to veľmi pekne vyjadrili za nás všetkých. No a ešte by som poprosila aj druhého pána kňaza, pána Gorku, aby tiež vyjadril svoj vzťah k Biblii. Ďakujem za slovo, všetkým vás tiež pozdraviť. Môj osobný vzťah k Biblii, k Božiemu slovu, je to kniha, ktorá je pre mňa veľmi blízko a osobnou, ktorú čítam skoro každý deň. A pre mňa je zvláštna tej knihe to, že stále mnohému nerozumiem. A je to i pre mňa osobný zápas, aby som tým veciam, ktorým nerozumiem, tak keď niečomu porozumiem, tak sa z toho veľmi teším. A pre mňa osobne v tom, v tej Biblii vlastne nachádzam to, čo mi chce Pán Boh vlastne povedať do môjho života. A keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorým Bibliu niekedy predstavujem a vyučujem ich z Biblie, tak tiež sa stretávam s tou otázkou, že chcú čítať Bibliu a veľmi ich nerozumiem niektorým im statiam, tak ich sa snažím povzbudiť, aby čítali, aby sa modlili a pokúšali sa v tej knihe vlastne objaviť to, čo im chce Pán Boh vlastne povedať. Čiže pre mňa je takým tým osobným Božím slovom to, čo mi chce Boh povedať, ale aby sme to počuli, nie je to jednoduché. Ďakujem veľmi pekne. Teraz, keď som počula vaše slova, tak ma tak napadlo, že isto každý z vás počas leta chodí na dovolenky, je ubytovaný v rôznych destináciách, v rôznych hoteloch a všade na svete, kdykoľvek siahnete do šuflíka v tom ubytovacom zariadení, nájdete jednu knihu. A tá kniha je Biblia. Všade na svete máte v rôznych jazykoch, no okrem teda na Slovensku si myslím, že to ešte nie je, ale čiže sprevádza nás všade po svete. Takže myslím, že preto, aby sme tam nachádzali odpovede na naše otázky, aby sme sa neustále s nej učili a pokiaľ je až tak veľmi nerozumieme, aby sme si našli niekoho, kto nám dá vysvetlenie a kto nám vysvetlí jej posolstvo a to, čo nám chce Biblia povedať a odovzdať. No ale ja teraz odovzdávam slovo pánovi Šulmanovi, lektorovi výstavy a dalo by sa povedať asi aj takému autorovi myšlienky uskutočniť takúto úžasnú výstavu, aby nám o nej niečo porozprával, o tom, ako sa zrodila takáto výstava. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne a ja vás chcem privítať, vážené dámy, vážení páni. Nedovolím si povedať, že to bola originálna slovenská myšlienka, ale by som klamal. Pánam sa nebohaj. V Českej republike beží táto výstava už 4. rokov a ja som sa pred časom známil s pánom Amrozim, ktorý túto výstavu prevádzkuje v Českej republike. Trošku som s ním pocestoval, aby som vedel, čo to obnáša. No a dohodli sme sa, že Slováci budú mať svoju vlastnú výstavu. Takže na Slovensku už táto výstava beží skoro 2,5 roka. No a za tú dobu sme si pozháňali také veci, ktoré pán Amrozi nemá. Zase je pravda, že niektoré veci má, ale nemáme tieto veci my, ale tak, nevadí. Takže takto vznikla vlastne táto myšlienka oboznámiť touto
knihou širšie, širšie naše obyvateľstvo, alebo ako to nazvať. Trvalo celkom dosť dlho, kým sme vyzberali hlavne tie najstaršie knihy. Celá tá výstava je, alebo tieto knihy nie sú moje, som bohatý človek, ale nie je to tak. Patria tieto knihy občanskému združeniu, ktoré sa volá Biblia na cestách. Čiastočne tie knihy sú požičané, čiastočne sú odkúpené a čiastočne sú darované, takže je to taká zmes tých kníh. A nájdeme tu skutočne knihy od tých najstarších, od najstaršou, ktorú tu máme, tak tá je z roku 1744, takže to už bude skoro nejakých 280 rokov, 5 rokov dosť. V kopii dokonca máme knihu, ktorá by mala viac ako 400 rokov. Nemáme originál, ale máme aspoň kopiu, ktorá vyzerá veľmi verne. No a končíme vlastne tými súčasnými knihami, ako detskou literatúrou, takže od tých najstarších, od tie najmladšie knihy. Takže to len niečo málo k približeniu tej výstavy. Možno taká otázka, prečo Biblia? Na svete je veľa kníh, starých, pekných, možno nejakú múdrosť tam nájdeme v nich tiež. Ale mňa Biblia oslovila takou zvláštnou vecou. Ja som mal možnosť, pretože nie som Slovák, na Slovensku som sa priženil, býval som na Morave, a ja som mal možnosť od roku 2000 do roku 2004 pracovať ako externista v jednej väznici, ktorá sa volá Mírov. A je to taká ťažká väznica na Olomoucku, by sa dalo povedať. A vy, ktorí ste videli možno ten film Kajdek, ktorý z vás ste počuli možno, tak tento slávny v úvodzovkách český väzeň tam bol práve dešpitovaný, aj v tom čase, kedy ja som mal možnosť tam pracovať. Ale o tom nechcem hovoriť, skôr som chcel povedať takú vec. Počas tých 4 rokov, kedy som tam mal možnosť dochádzať, každý mesiac, tak som mal skupinku ľudí, ktorí bez ňou samozrejme, ktorí tiež chceli vedieť, čo to je za kniha, čo sa tam nej píše a tak ďalej. Tá skupinka sa rozrastala, niekedy bolo 6-7, niekedy bolo 8, niekedy 4, a podľa toho boli prepúšťaní a tak podobne. Ale čo bolo zvláštne, po tých 4 rokoch dvaja z tých väzňov, ktorí skutočne pravidelne chodili a dalo by sa povedať, že ich to vzalo nejak to štúdium a nebolo to z toho úvodu, ako chodili niektorí iní, že pán lektor nám možno vyniesie nejaké dopisy z väznice von a my ho využijeme nejakým iným spôsobom, hej, to sa tam tiež dialo, alebo boli tie pokusy. Ale títo dvaja veľmi postivo študovali a po tých 4 rokoch, napriek tomu, že to boli dospelí ľudia, sa nechali znovu pokrstiť. A tým pádom naznačili, že chcú skončiť s týmto dosavadným spôsobom života, myslenia. A tie správy, ktoré o nich mám, jeden je ešte stále zatvorený, jeden už je v civile, sú dobré, čakajú dobré. To znamená, že verím tomu, že nie ja, určite nie, ale že Biblia je zvláštna kniha, kniha, ktorá má moc meniť človeka. A tu nie to máš všetky knihy, ale Biblia 100% a ja som mal možnosť tam toho slavu skutočne presvedčiť a vidím, že títo ľudia to zobrali vážne a žijú iným spôsobom života ako predtým. A tak ja si myslím, že Biblia je zvláštna kniha, možno nie je úzorná, ale to je mnohým ľuďom zmenila život, takže má moc a má si to meniť ľudské osudy. Takže preto Biblia, preto aj na to výstavu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán Šuman, ale ja by som ešte rada okrem toho počtu, ktorý sme povedali, že sa tu približne nachádza tých Biblií, je ich viac ako 200. Ale niekde som čítala na stránke, že pokiaľ by to bola Gutenbergova, tak sama o sebe by mala hodnotu, tá kniha by mala 28 miliónov amerických dolárov.
Takže ja viem, že samotná hodnota obsahu sa nedá vyčísliť, ale keď by ste vedeli, viete asi, aká je hodnota vlastne tejto výstavy knihy, nie myslím teraz obsahová hodnota. Neviem, ja som teď vyhrám to. Dobre, takže to som len tak akože hodná pre zaujímavosť, ale pokiaľ by bola tá Rutenbergová, tak tu máme poklad v hodnote, veľmi vysokej hodnote finančnej. Nemám to kde Merkovu, ale máme Bibliu Dalího a tá je len za nejakých slabých 5000 eur. Áno, je to taká unikátna tiež. Takže vám, milí páni, veľmi pekne ďakujem za milé a pekné slova, ktorými ste obohatili tiež toto otvorenie výstavy. A ja len dúfam, tak ako som povedala na začiatok, že táto výstava počas svojho trvania tu vo Zvolene obohatí tak duchovne, ako aj kultúrne mesto Zvolen a blízke okolie všetkých tých, ktorých budeme pozývať a predpokladám sa zúčastnia a prídu sa pozrieť na túto výstavu. Takže vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili tohto otvorenia. Ponúkneme vám skromné občerstvenie, nech sa vám páči a nech sa páči, môžete si prezrieť výstavu.